Testovanie 9 z matematiky z roku 2019, úloha číslo 10. Traja súrodenci si objednali jednu pizzu veľkosti XL. Veľká, jak záchodová doska. Miška zjedla štvrtinu z celej pice, mňam, mňam, mňam. Lenka zjedla tretinu z výšku, mňam, mňam, mňam. A Patrik zjedol polovicu z toho, čo nechala Lenka, mňam, mňam, mňam. Zvyšok si dali zabaliť domov. Akú časť pice im zabalili? Výsledok zapíšte v zlomkom v základnom tvare. No dobre, skôr ako začneme rátať a písať nejaké čísla, vlastne ich ani nebudeme písať, si to nakreslíme. Proste, ak nevieš rýchlo nejaké čísla vymyslieť, kresli. Čo tam vieš nakresliť? No pizzu. Krásnu, veľkú pizzu XL, ktorá má nejaké feferonky na sebe. Takže je ochutená tak, ako chceš. Skoro to vyzerá ako melón. Nejaká slaninka. Pokojne sa vyblázni, ak potrebuješ ďalší plátok slaniny. No, máme pizzu. Ona krásne vonia. Tak. A teraz. Myška, traja súrodenci idú jesť. Máme myšku. Myška. Lenka. Patrik. Tak. Takže myška zjedla štvrtinu z celej pice. Prišla. Takto to odkrojila, zjedla štvrtinu. Čiže táto štvrtina je zrazu preč. Čiže toto je zjedené. Toto, čo vyšrafujem, je preč. Ostali vlastne 3 štvrtiny, nie? Takže myška zjedla. Tá zjedla štvrtinu z pôvodnej. Lenka zjedla tretinu zvyšku. Čiže zvyšok z tohto, z tej jednej štvrtiny ostali 3 štvrtiny. Lenka zjedla jednu tretinu z troch štvrtín. A jedna tretina z troch štvrtín je čo? Tuto. Uvedomiť si treba takúto vec, že to pôvodnú časť, keď si rozdelím na 3 rovnaké časti, tak sú to vlastne tie pôvodné štvrtiny, nie? A ona zjedla tretinu už tých nových. Čiže zjedla vlastne rovnakú časť ako myška. Čiže toto zjedla Lenka. Toto napíšem ja myška. Tuto Lenka. Dobre. Patrik zjedol polovicu z toho, čo nechala Lenka. Lenka nechala toto. Lebo myška zjedla najskôr túto časť, Lenka zjedla túto. Takže máme už len pol kupice. Patrik zjedol polovicu z polovice. Jedna polovica krát jedna polovica. Takže poďme označiť Patrika. To je Patrik. A teraz otázka je, zvyšok si dali zabaliť domov. Akú časť pice im zabalili? Koľko je toto? Aká časť je to pice? No predsa. Jedna štvrtina. A to je výsledok, ktorý zadáš do maturitného testu a pôjdeš na ďalšiu úlohu. Nie do maturitného testu, ale do testu T9.